zira. Tam sa ešte brno trasne, čo ste to tam nedali. Koľko šancí ste dneska nepremenili, čo? No, dneska dve čisté určite. Dobre, ale aj tak. Nevadí, hlavne, že sa vyhralo. Idete páni, z piva, alebo od frajerok, alebo odkiaľ? S futbalu. S futbalu im ešte ideme, však na štadióne sme doteraz boli, tam ešte sme skandovali. Áno, a čo vyhrali? Dobrý zápas bol? Dobrý zápas bol dneska? Dobrý, 3 roky, taký dobrý zápas tam na večer. A koľko gólov sme mi mohli dneska dať? To nevadí. Nevadí. Ale bol výborný futbal. A Trnava naši hrali úplne super. Až na tú Bystricu, škoda. Vonku nevedia to, čo vedia doma, alebo čo to je? Mám to sklopiť? No určite. Vy ste to stavali? Vy ste tam robili teraz? Áno, áno. No tak si aj vás nafilmujem, však vy to staviate pre nás. Odkiaľ ste chlapi? Poprad. Z Popradu? A ste pozerali futbal, či nemali ste? Áno. A jak skončil futbal? 1-0 Trnava. Paráda, viete, dobre. Dobre chlapi.